Čaute, tu je Alfo a tu je môj dobrý kamarát Joyman. Čau. Čau. Tak a ideme domov, ako každý človek chodí domov. Kto tam je? Majte trocha, nech sa na teba nedívajú zo zeme. To je výborné. Nope. Hej, počkáme na babi. Počkáme na babi, samozrejme. Ne, oni sú tam na hospodke. Ale tieto ne, Katarína. Šejk. Počkáme na ne. Samozrejme. Prestrejme to začať. Parádny hlas. Vždyť parádny hlas. Vždy sme parádne. A tam sú babi. A tu je zase môj dobrý kamoš. Joyman. Ktorý natáčal Minecraft. A kuse mu to sekalo, akože. No a čo? Dajte si let's player. A co to? A nevieš. Tak si dajte, jak sa má ten... To je jedno. Ale nie, dajte si od Joymana. A máme tu kamarátky. Ale neviem mi ukazovať, lebo to potom nebude môcť zverejniť, takže čaute. A sme späť a máme parádny hlas. Nie, daj to normálne. A čo, to pôjde? Takýto hlas budeme mať. Alebo dáme si normálny hlas. Tak a zase máme normálny hlas. Tak čo nám Dado povieš o sebe? Teda, pardon, Joyman, alias Dado. No, že vlastne všetci spomalí. No teda aspoň tí, čo ma sledujú, už vedia moju identitu. Že som Dalibor. Počúvaj, práca. Barňák sa krásnejší. A koľko máš rokov? A odkedy natáčaš? No, nedávno som začal už dávať videa, už toto video dal po tretíkrát. Ja viem. No, chodím do školy svätého Augustína, viete, rodičia ma tam dali. Ako každého. No veď, to treba. A ideme tam, dobre? No, dobre. Dobre? Ne, babi nám zdraví. Ďalej. Vieš čo je zaujímavé? Že sa tu rozprávame z iPhone. To je hrozné. A zase spôsobom do prdele. Ale chápeš? Chápeš, že to už aj Google spomínala. Spomeniem to aj ja. To sa nedá nekopírovať, keď niekoho v jednom kuse sledujete. To sa nedá kopírovať. To sa nedá. Víš, ja sa vždy poviem, lebo ja Goga sledujem vždy, keď dá nejaké video, takže prosím vás na mojom kanále, nedávajte za to dislike, Lebo bude naštvatý, ako aj ja, keď dáte mne dislike, tak tiež budem naštvatý, ako každý druhý. Dajte mi dislike. No tak. Nie, dávajte like, je dobrý. No a teraz ideme... Teda, ešte si nám nepovedal, pardon. Odkiaľ ty pochádzaš? Tak jasné, že zo Slovenska, ale z akého mesta? Pochádzam, ako teda nechcem nikoho uraziť, ale pochádzam z mamkinej Puše. A ako každý iný človek. Tak určite, ale chceme mesto, odkiaľ pochádzaš, ne? A dobre, však Povazka Bystrica, však teraz mi ukáž názornú ukážku. Jakú? Názornú Ja, ukážku. dobre, dáme názornú ukážku. Tak názornú ukážku. No a tak to vyzerá aspoň kúsok z našej Povazky. Poďme. Teraz sme počuli nejakého bezďaka, takže v pohode. Tam je. Nie? Diváci, čichučko, ideme odposlúkavať nejakého Roma. Poď za mňou. Poď sa mňou ešte. Poď.
bola názorná ukážka Harlem Shake. No tak názorná nie, ani nebola vôbec žiadna ukážka, len to bolo hrozné čosi. Nie som na chlapov, nebojte. Ako Zvlášť nie na spieval. starých. Vaše, ako spieval. Jak spievala chorá vrana. Čože? Tak to zabil len ten. Uj, čo tu pľuješ? Nehambíš sa? Nie. Trochu? Ne. Tak odoriti. No a čo ďalej? Alko, nepretáčaj v kuse ten mobil, lebo to bude vyzerať ako v tom mojom prvom vlogu. No. Sme boli jak na kolotoči. Asi nejak to dáš, keď si ten kolotoč. Dajme obyť. Aha, tam sú chalani. Kto, že to tam je? Aj, poďme rovno. Serme na nich. Áno, presne. Presne natáčame. A čo my vieme dvaja? Obidvaja. Čo my vieme? Vieme Ten face. Ja som ho to naučil. Neklam. Ale vieme to. Neklamen ty, to je pravda. Je pravda. Ty Je nevieš. pravda. Píp. Ups. Pardon. Prepáčte. Od 0 do 99, takže je to prístupné. Píp. Uja. Pozrite na tohto uja, chudačík. On sa dostaví domov tak za 3 hodiny. Že, Diváci- dobrý. Z tohoto sa sranda nerobí. Nie. To mi on povedal. On mi to povedal. Vážne. Ho, neklam. Ja neklamem. Neklamem. Ale ne, ideme ďalej. Tu býva naša dobrá kamarátka, Ktorá nás drhla. ktorá sa hambila. Mám Gabika Žiličková. Alias Kapča. Má moc malé. Tak sa hambila. Toto bude zverejnené. Ale Nevadí. vidím, že zapál halus. A čo? Halus. A mrzne mi paprča, Tak ale ideme, čo ja ja vás pre vás budem neurobím. Ale teraz dom môjmu dobrom parťakovi, čo je menový. A čo? Tento telefon. Bol drahý, 64 gigový, iPhone 4. Takže nebude vadiť, keď ti ho hodím o zem. Nie, ja sa budem skôr bať. Takže nechaj, dávaj pozor naň. Strážo ako v oko hlave. Takže odozdávam ti. No, takže diváci. Slavo preberá Joyman. Počkaj, zle mám vidieť. A, už je lepšie. Dobre, dáva. Pozrite ako fúka. Vidíte? Jak ja filmu natáčam. Hej, diva ako fúka, to je tak dobre. Ty vole, počkajte, musí sa otočiť, to je hrozné. Tam, kde si vrana, hento. Vrieska. Po nás. Fúkalo. Pozrite na môj účes. Fúkalo. To je úplne zle, keď mi to fúka. A zase do seba drgáme, jak retardy. Výborne, ne, drgaj do mňa, lebo ti to hodím do kanálu. Ty kokos. My sa rozsviasli veru. Dobre. A, tu dáme vás pod auto. A o chvíli sa vrátime. Ale čaute, dúfam, že vás týchto 8 minút nezabilo, teda už 9 minút nezabilo s natáčaním rozhovore s Dadom, teda alias Joyman. A učíme sa s vami. Čaute.